Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte na stránke Samuraj.sk, vlastne posledný krát, lebo už skončím natáčaním web stránok a e-shopov, keďže z toho nič nemám a na meč, na samurajský meč nemám peniaze, asi ani nikdy nebude mať a zadarmo mi meč nikto neposle. Takže končím s takýmto natáčaním, keďže mi ľudia nadávajú, aby som videa vymazal. Takže už definitívne končím. Takže ešte takto naposledy chcem vlastne odporúčiť a podporiť stránku Samuraj.sk. Majú fakt krásne funkčné repliky, ako sú Skill Bill, alebo Walking Dead, alebo 47 Roninov, alebo aj takéto meče z hry o tróny, Game of Thrones, alebo katana Posledný samuraj z Matrixu. Máte tu aj takéto ostepy, tohle je Sparta. Alebo čínske zbrane. Toto je vlastne katana Zatoichi, ktorú by som veľmi chcel vlastne v čiernej farbe. Máte tu aj video, ktoré si môžete pozrieť. Je to fakt plne funkčný a dobrý meč. Má to je vlastne v originál prevedený, ktorý bol aj vo filme, vlastne je červenej farby. A potom je aj čierny. Čierny by som chcel ja, ale nemám na to peniaze. Asi ani nikdy nebude mať a zadarmo mi taký meč nikto nikdy neposle. A v súťažiach sa mi nedarí v hodnotník nič vyhrať. Majú tu fakt veľmi krásne meče. Majú tu aj meče ze Shirasaya. Vlastne meč Zatoichi je Shirasaya. Máte tu aj Shirasaya vlastne Oren Ishii z filmu Kill Bill. Tiež krásna replika. Potom tu je takýto pekný meč Senshi Shirasaya katana v troch farbách. Tiež krásny meč. Máte tu vlastne na výber helmy Kabuto. Tiež pre zberateľov, alebo kto má rád vlastne japonskú históriu samurajskú. Máte tu fakt veľa vecí, alebo bojové sporty. Máte tu aj noze, stojany na mece, vlastne výrobcov. Máte tu aj katany ze Gunto. Ako môžete vidieť, Gunto Bass, Gunto Gold, Gunto Sin. Je to fakt veľmi dobré a kvalitné katany, samurajské mece na stránke Samuraj.sk. Vlastne odkaz, link si nájdete pod videom. Tak vám určite odporúčam pozrieť, kliknúť na odkaz. Určite neolutujete. Majú tu fakt krásne veci. Alebo takýto krásny meč, podľa vlastného výberu. Si môžete vybrať, ako chcete, rukovet, záštitu a podobné. A oni vám ho vlastne poskladajú, podľa vášho výberu. Takže ešte takto by som chcel podporiť stránku Samuraj.sk. Lebo je to už definitívne posledné video e-shopu. Keďže z toho fakt nič nemám a nedarí sa mi v súťažiach a nemám vlastne peniaze na žiadny meč ani na katanu Zatoichi. Teraz posledne som si kúpil vlastne za 20 euro meč repliku z Naruta Kusanagi, len ten je tupý a, ale na cvičenie a také veci to stačí, keďže na plne funkčný meč nemám a asi nebudem nikdy mať, takže čo už. Teda prajem Samuraj.sk, nech sa im darí a týmto videom sa im chcem ešte poďakovať a držím im palce. Ahojte, čaute a držte sa.